Takže som veľmi rada opäť. Ahojte skupinka a poďme si dnes povedať niečo o tomto krásnom oleji Kananga, ktorý si nevieme kúpiť v našej kancelárii, ale vieme ho mať zdarma, a to 30. apríla, kde si môžeme kúpiť kit, convention kit, ktorý bude ešte s zápisníkom a s perom. A vlastne tento kit si vieme zakúpiť hneď 30. bude do vypredania zásob, čiže odporúčam si kúpiť s tým, že budeme mať prístup k veľmi cenným informáciám, ako nám každý a rok convention prináša. Aj tento rok bude convention vo forme online, čiže budeme si ju môcť pozrieť v pohodlí našich domovov, kde to bude bezpečné a kde budeme si môcť pozrieť aj v tom našom jazyku, ktorý ovládame a ktorý je nám najbližší. Poďme si povedať niečo o tomto esenciálnom oleji. Kananga. Kananga je to olej radostného pohľadu, náhľadu, postoja. Čiže niečo veľmi radostné. Pochádza, ani som nevedela, že je to z rodiny a takého sladkého jablka, ale pochádza z tropickej Ázie, veľmi podobný ako Ylang Ylang, len je trošičku slightly menej sladký. Dá sa užívať troma spôsobmi, a to je práve týmto spôsobom aromaterapeuticky, čiže cez náš milovaný difúzer, alebo si môžeme nakvapkať a do dlani kvapku a difúzovať takto. A taktiež je na vnútorné použitie, kde si môžeme urobiť rôzne smoothiečka, viem si to predstaviť do čokolád. Taktiež mnoho ľudí si kvapka priamo pod jazyk. Ja tú chuť mám veľmi rada. Niekomu môže vadiť, ale to je už od nás, ako preferujeme použitie tohoto oleja. Potom tretí spôsob je topicky nanášanie na naše telo. Tým, že je veľmi podobná Ylang Ylang, čiže aj pochádza z krásneho žltého kvetu, ale chemický profil tohoto oleja je iná ako práve toho Ylang Ylang. Má vysoký podiel chemické látky beta-carolefin, veľmi komplikovaný názov ponímaný, beta-carolefin, a práve táto chemická látka umožňuje, že sa vie spojiť s našim receptorom CB2, a krásne vie, má veľmi silné účinky v našom endokanabinoidnom systéme, kde vlastne pôsobí vysoko protizápalovo a zároveň aj antioxidačne, čiže má antioxidačné účinky tento olej. Ja vám niečo poviem o tomto oleji z troch úrovní, a to je tá fyzická, emocionálna a spirituálna. Takže poďme povedať si niečo o tej fyzickej. V našom tele máme rôzne systémy, samozrejme, ako sme sa stále učili, čiže poďme si povedať, prvý je nervový systém. Čiže ak máme problém, práve máme potlačený alebo proste ten systém nervový máme nejakým spôsobom poškodený a v meritku, ako ťažko sa nám zaspáva a spí, alebo máme pocity úzkosti, pocity menejcennosti, pocity proste strachu alebo iných emócií, tak vlastne práve tento esenciálny olej nám posilní aj tento systém. Opäť môžeme ho užívať všetkými troma spôsobmi, to už závisí len a len od vás a od nás. Obehový systém taktiež, kde znižuje tým, že má uvoľňujúce, upokojujúce účinky, tak vlastne znižuje krvný tlak, taktiež bušenie srdca upokojí, taktiež ak máme nevoľnosti v oblasti hrudníka, tlaky určite pociťujeme. Taktiež tráviaci systém je vhodná pri rôznych infekciách tráviaceho traktu, pri žalúdočných problémoch, keď máme podráždený žalúdok, potrebujeme ho uvoľniť, ukludniť, zmierňuje črevné krče, ktoré spôsobujú potom následne ďalšie nevoľnosti
Močový mechúr, močový systém. Pomáha riešiť tieto problémy spojené s močovým mechúrom a močových ciest, alebo už potom obličiek. Opäť všetky tri použitia aplikovať, ako ju potrebujeme. Pohybový systém je vhodná pre ľudí, ktorí majú proste nejaké svalové tlaky, hej, rôznych, trpia krčami, s krčami svalov, sťahmi svalov, bráni vlastne taktiež k ďalšiemu vzniku týchto problémov. Pohlavný systém, je to prírodný, rovnako ako a ilang-ilang, je to prírodný afrodiziak, čiže ak máme stratu na podporuje vlastne chuť, sexuálnu chuť, taktiež pri ženách, ktorí majú predmenštruačné syndromy, vie krásne uvoľniť tieto napätia a tieto nevoľnosti, tie tlaky opäť, či už je to po tej fyzickej alebo tej emocionálnej úrovni. Čiže ak máme, vieme, že Clary Calm veľmi krásne pomáha, tak viem si predstaviť, že aj pri difuzovaní alebo pri nanášaní na pokožku môžeme krásne použiť všetky tie dva oleje dokopy. Taktiež podporuje imunitný systém, ako som spomínala, endokannabinoid systém, taktiež bunkové zdravie. Taktiež si to viem predstaviť krásne do kúpeľa, či už si robíme relaxačné alebo tie očistné kúpele. Krásne práve tento olej nám vie tam všetko pouvoľňovať. Ďalší je koža. A udržiava našu pokožku mladú, zdravú, takú sviežu, účinne ju zvlhčuje a udržiava je pružnosť. Samozrejme, esenciálny olej, keď aplikujeme na pokožku vždy riedme nejakým iným olejom a tu už je od vás, akým olejom si vyberete a aký olej nosný vám vyhovuje. Taktiež účinne zvlhčuje pokožku a udržiava jej pružnosť. Pomáha pleti odstraňovať mastotu, umožňuje rýchle hojenie pokožky pri napríklad uštipnutí rôznym hmyzom a zlepšuje zdravie vlasov, znižuje tvorbu mazu a zabraňuje rýchlejšiemu masneniu vlasov a taktiež je úžasný, keď máme dlhé vlasy, a my, čo máme krátke vlasy, vlasy striháme často, ale roštiepené končeky vlasov, kde si môžete urobiť rôzne zábaly a v tomto, vo vašom prípade je to, že môžete tie končeky vlastne takto ošetrovať. Čiže to využitie po fyzickej úrovni je veľmi, veľmi veľké. A pozerám, kľudne mi píšte, ak máte nejaké otázky, ja tu hneď aj vidím, čiže môžem sledovať aj vaše otázky, ak máte. Ďalšia úroveň je emocionálna stránka. Ako som spomenula, keďže už má tú chemickú látku beta-karofilen, tak emočne nás pozbudzuje, ale zároveň esenciálne oleje sú adaptogény, čiže urobia s nami to, čo potrebujeme, čiže aj upokojí. Všetky žlté kvety, zároveň aj kananga, sa spájajú s planetou Merkúr. A Merkúr je planeta pravidiel, myšlienok, intelektu. A práve kananga má krásny dopad na naše myšlienky a na našu mysel. Čiže pomáha nám uvoľniť, ako vravím to, napätie, zlú energiu, negatívne myšlienky a proste všetko to negatívne, čo je okolo nás a čoho sa potrebujeme zbaviť. A preto si viem predstaviť, kľudne si môžete urobiť aj sprej a taktiež, keď nemáme difúzer, tak kľudne môžeme vlastne sa prepájať a spájať s tým olejom a takto zároveň si krásne napomôcť po tej emocionálnej stránke. Ale poďme ešte aj k tej spirituálnej. A práve kananga, tá má veľmi, je to spojené
emocionálne, spirituálne, by som povedala, a vytláča tú negativitu a práve vytvára tú krásnu harmóniu, pozitivitu a krásny život. Ako všetci vieme, naše myšlienky, slova, naše aktivity, ktoré máme my dnes, vytvárame si našu budúcnosť. A vlastne práca s týmto olejom nám môže nám tento svet, ktorý príde, krásne na pomoc vytvoriť si ho presne taký, ako my potrebujeme a chceme, v tých krásnych farbách, ktoré chceme vidieť. A duplom, ak sme negatívne nastavení, ak máme negatívne myšlienky, ak sme utrápení, ak proste nejde svet a život tak, ako si my predstavujeme, tak nám napomôže to ako keby prevrátiť a ako keby uvidieť ten život v tých krajších farbách. A to sú ako také semiačka, ktoré my teraz zasejeme a budeme žať o mnoho neskôr. Kananga, keďže po tej čakrálnej úrovni, keďže kananga vieme, že má žltú farbu, a hoc ilang ilang je známy práve tým, že podporuje tú srdcovú čakru, tak práve táto kananga podporuje solar plexus, čo sa nachádza pod hrudnou kosťou a nad vlastne ten bod nad bruchom. Je to bodom osobnej sily a problém je, ak je táto čakra zablokovaná, tak sa môžeme cítiť veľmi taký bezradný, bezmocný, nemáme silu nič riešiť, nemáme zmysel, nemáme také čaro, radosť, proste sme ako keby tak uväznení v tom svojom a veľakrát sa potom cykli ešte niečo iné, vytvárajú sa zbytočné problémy, ak je táto čakra dlhodobo uzavretá, tak môžu nastať ďalšie proste problémy. A preto, ak ju máme napríklad otvorenú, alebo už jak sa otvára, tak vieme precítiť ten život, pociťovať jeho zmysel, jeho krásu a proste to nádherné, čo v ňom je. A veľakrát nie je to úplne, že úžasné, ale vidíme tú krásu, aspoň to málo niečoho krásneho. Ono sa to začne potom nabalovať. A samozrejme, žltá farba predstavuje zdroj osobnej sily, a taktiež sa spája s prvkom oheň. A keď napríklad je veľmi, veľmi zavretá, tak sebavedomie, motivácia a to seberealizácia vie byť ohrozená. Čiže je dobré, ak pracujeme na tom a práve tento esenciálny olej nám môže pomôcť to krásne cirkulovať, otvoriť, precítiť. No a ako ho môžeme blendovať? Ja osobne, keď predsúťujem ten olej a učím sa o tom oleji, tak ja ho veľmi rada difúzujem samotný, taký proste jednoducho, ako je. Ale všetci vieme, že ilang-ilang, ako vieme blendovať a preto, či už je to difúzera, alebo ho používame do rôznych kozmetických prípravkov, alebo ho používame do kúpeľa, alebo do iných kozmetických prípravkov, ako je bath bomb, šľahané maslo, alebo proste kopec iného, tak krásne sa spája napríklad s geranium, lemon, sandalwood, ale keď chceme tak podporiť ten hlbší zmysel, tak ho vieme krásne nablendovať z vetiver. A vetiver, ako vieme, je to koreň trávy, čiže nám ukáže tú správnu cestu alebo nám pomôže sa uzemniť veľakrát a keď už sme tak upokojení, uzemnení, tak vieme potom následne vstať a urobiť to, čo potrebujeme urobiť. Taktiež bergamot a kananga natrieť na solar plexus a pozitívne môžeme každé ráno opäť sila myšlienky a slov, kde si hovoriť pozitívne afirmácie
sublimácie, kde sa to tam krásne opäť upraví a ten deň je následne opäť krajší. Ak potrebujeme si priniesť radosť do života, tak práve mandarinky alebo citrusy a špeciálne tá green mandarin a kananga je úžasná kombinácia, ako si vieme pribudiť tú radosť. A ja verím, že som vám vedela priniesť tieto informácie a že predstaviť kanangu, aby ste vedeli, o čom ten olej je a ako si viete, čo s ním urobiť. Takže ja tu stopnem nahrávanie.